Postup úvodného naplnenia programu vlastnými údajmi. Menu, nastavenie, evidencia členov. Ako prvé je potrebné zaevidovať aspoň 3 členov poľovného združenia. Vo voľbe menu, nastavenia, evidencia členov kliknite na tlačidlo Nový a vyplňte aspoň meno, priezvisko, titul, adresu bydliska, dátum odkedy je členom združenia. Je potrebné pred uložením údajov skontrolovať správnosť mena, priezviska a titulu, nakoľko tento údaj sa už následne nedá upraviť. Taktiež je potrebné adresu zadať v tvare, ako to zobrazuje pomocník. Kliknutím na tlačidlo Pridaj budú údaje o členovi uložené. Po pridaní 3 členov stlačením tlačidla Návrat sa vrátite do úvodnej obrazovky. Ak ste pridali správne členov, zmení sa ikonka pred voľbou pridania členov na zelenú fajku a môžete pokračovať. Menu, nastavenie, prvotné vyšetrenie ulovenej zvery. Ďalej je potrebné v položke menu prvotné vyšetrenie ulovenej zvery nastaviť osobu, ktorá bude vykonávať toto vyšetrenie. V okne, ktoré sa zobrazí, je na ľavej strane potrebné zadať meno, priezvisko a to buď kliknutím na šípky, čím sa zobrazí zoznam členov, prípadne je možné priamo zadať meno a priezvisko. Ďalej je potrebné zadať číslo certifikátu, na základe ktorého je osoba oprávnená vykonávať túto činnosť. Po kliknutí na tlačidlo Pridaj sa uloží osoba do zoznamu. Je možné pridať aj viac takýchto osôb. Po kliknutí na tlačidlo Návrat sa dostanete do úvodnej obrazovky. Menu, nastavenia, užívateľ poľovného revíru. Ako tretí krok je potrebné zadať všetky potrebné údaje o užívateľovi poľovného revíru. Je tu potrebné postupne pokračovať v poriadkoch a zadať všetky údaje, ktoré sú označené ako povinné, s hviezdičkou. Až sa dostanete k voľbe osoba najčastejšie vykonávajúca prvotné vyšetrenie ulovenej zvery, kde je potrebné vybrať jednu z osôb, ktorá má na toto oprávnenie a nachádza sa vo vašom zozname. Vo voľbe značka pre označenie ulovenej alebo nájdenej zvery zadajte číslo poslednej značky, ktorú ste vydal. Program vám bude pri vydávaní nových značiek ponúkať tieto značky v poradí, ako nasledujú za sebou. Túto funkciu môžete využiť ako rýchlu kontrolu už vydaných značiek, alebo máte možnosť si pri vydávaní nových značiek zadať vlastné číslo značky. Ďalej je povinné zadať údaje v sekcii GPS súradnice revíru. Ak máte prístupné internetové pripojenie, po kliknutí na tlačidlo Mapa sa zobrazí mapový podklad, kde je potrebné dvojklikom označiť miesto, ktoré sa nachádza uprostred revíru. Program tomuto miestu priradí GPS súradnice. Po kliknutí na Ulož polohu sa tieto údaje prenesú do príslušných políčok. V prípade, že nechcete využiť pomoc mapového podkladu, alebo nemáte internetové pripojenie, je možné samotné GPS súradnice zadať aj priamo do týchto políčok. Ak sú správne vyplnené všetky požadované údaje, kliknutím na tlačidlo Ulož sa tieto zapíšu do databázy a program sa vráti do úvodnej obrazovky. Menu, nastavenia, katastrálne územia.
Ďalším krokom je nastavenie katastrálneho územia. Po otvorení tejto voľby je potrebné si zvoliť postupne kraj, okres a katastrálne územie. Kliknutím na tlačidlo Pridaj sa zvolené katastrálne územie vloží do zoznamu. Je potrebné zadať všetky katastrálne územia, ktoré sú súčasťou poľovného revíru. Ak sú všetky katastrálne územia pridané do zoznamu, kliknutím na tlačidlo Návrat ich uložíte. Menu, nastavenia, žiadanka o laboratórne vyšetrenie zvery. Posledným krokom je vloženie údajov do žiadanky o laboratórne vyšetrenie ulovenej zvery. Do tlačiva žiadanky je potrebné vložiť všetky údaje, ktoré sa v žiadanke nemenia. Do samotnej žiadanky potom pri jej vytvorení sa prenesú údaje o lovcovi, zveri, mieste ulovenia, značke. Tak ako je v okne uvedené, vyplňajú sa údaje len do bielých políčok. Po vyplnení všetkých údajov je ich potrebné odoslať, kliknutím na tlačidlo Ulož. V prípade, ak nebudete využívať automatickú tvorbu žiadanky, nie je potrebné nič vyplňať, stačí kliknúť na Ulož. Úplné nastavenie základných údajov potrebných pre správny chod programu je znázornené 5 zelenými fajkami a zároveň je aktívne tlačidlo s nápisom Začať používať aplikáciu Poľovný hospodár. Kliknutím na toto tlačidlo sa program reštartuje a je pripravený na prácu.